No, ďalej. Čo tam máme? A. Malé tlačené A. Ty napíšeš. Erik, aké písmeno si napísal? A to je aké písmeno? E. Výborne. Ďalej. U. Ja mám napísať. Ale vieš. To je... No, To je... skús. To ide takto. Tak skús vyhľadať, kde To je to U. je... Ale to je aké U? Tlačené. Písané. Ale je to malé alebo veľké? Malé. Pozri. Veľké. A ty máš napísať malé. Tak ktoré to bude? Výborne. Tak ho pekne napíš. Dobre, aké písmeno si napísal? I. Ešte raz sa pozri. U. U. Výborne. Ďalšie písmeno bude? A. Tak. Takéto alebo malé? Malé? Však to je malé. Pozor, kam to píšeš. Aké písmeno si napísal? A. Výborne, tak pokračuj.